Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History vo všetkých podcastových aplikáciách. V Európe sa začali futbalové kontinentálne súťaže. My na Kolibe začíname náš pravidelný futbalový podcast Prvá liga. Srdečne vás vítam a srdečne vítam samozrejme aj Rada. Ahoj. Slován, Dunajská streda a takisto Žilina vstúpili teda už do pohárovej Európy. Každý ten zápas priniesol svoj vlastný príbeh. Boli to veľmi zaujímavé príbehy, plné dramatických udalostí. Ale poďme na to pekne chronologicky. Ako prvý e, začali pôsobiť v týchto súťažiach naši majstri Slovan Bratislava. A už ten zápas mal veľké antre, veľká tlačovka, veľa sa rozprávalo o tom zápase. Už týždne predtým v podstate slovanisti som mal taký pocit, ako by sa viezli ešte na tej vlne z Vlaňajška, keď dosiahli v rámci kontinentu fantastický úspech a ľudia boli zvedaví. Ľudia boli skutočne zvedaví, ako vstúpia do novej pohárovej sezóny a mali súpera Swift Esperanš, luxemburského súpera, napriek tomu, že ten súper nie je nejakého zvučného mena, do hľadiska si našlo cestu takmer 15 tisíc ľudí, čo bol pre mňa fantastický poznatok. Bol som na tom zápase, úžasne som sa tam cítil, čo sa týka atmosféry. Už možno menej som sa zabával na samotnom zápase, najmä teda v prvom polčase. Nech ale nehovorím len ja, ako si ho vnímal ty tento zápas. Tak určite najväčším, najväčším pozitívom z toho zápasu a prekvapením asi bola tá divácka návšteva, lebo to je obrovské číslo na prvé predkolo Európskej ligy majstrov. 15 tisíc divákov je znakom toho, že ľudia si začínajú nachádzať cestu zatiaľ na európske súťaže, ale zaplať pán Boh aj za to samozrejme. No a sa týka výsledku a samotnej hry, môžeme povedať najprv, že vlastne z seho tábora prišli také, také informácie už hneď po žrebe, že je to jeden z tých najpriateľnejších súperov, ale zároveň vlastne taký, taký neznámy, nevypočítateľný, lebo nevedeli, čo prinesie nový tréner, vedeli, že sú tam obrovské zmeny v kádri, čiže čakalo sa, aké bude to prekvapenie a nakoniec tí luxemburčani naozaj boli takým pre nás možno nepríjemným, prekvapením, že hrali dosť odvážne, hrali, hrali dosť sebavedomo, z to samozrejme vedeli, bolo to vidieť, čiže tam platili tie slova, že dnes už každý v Európe vie hrať futbal, keď si vyskladá ten tím. Takže slovanisti to nemali jednoduché. I tak si myslím, že išli v takomto duchu tej minulej sezóny, že tie domáce zápasy ne, neboli dobré. Ak sa nemili, my iba dva zápasy domáce vyhrali. Dva vrani. zápasy domáce vyhrali. Samozrejme, vždy sa nakoniec, alebo teda väčšinou sa to nakoniec skončilo úspešne a ten, ten slovanisti postupili a ja som na 100% presvedčený, že to bude aj teraz. Videli sme, že tá kvalita tam bola, bol tam ten rozdiel na strane Slovana, ten druhý polčas bol zjavný a možno práve preto je trošku škoda, že slovanisti sa nechali prvých 20, možno 30 minút, ja neviem, či uspať, alebo že zbytočne možno čakali, čakali, s opatrnou hrou na súpera, vlastne čo ten súper prinesie a tým mu dali takú možnosť trošku sa nadýchnúť, byť sebavedomejší. Ale samozrejme, že sa nám to ľahko, ľahko, nejakým spôsobom odtiaľ to hodnotí. Ale ten dojem bol taký. A hlavne po tom vylúčení Kucku, a ten druhý polčas o desiatich ukázal, že keď začali hrať odvážnejšie, aj keď zase môžeme povedať, že superovi ten výsledok 1-1 vyhovoval, ale keď začali hrať odvážnejšie, priamočiarejšie, keď prestriedali, boli tam zmeny, tomu sa môžeme tiež baviť postupne, tak tá kvalita bola jednoznačne na strane, na strane Belasích. Na tej predzápasovej tlačovke niekoľkokrát odznelo, že super nie je zmapovaný. V dnešnej dobe veľmi taká kuriózna situácia. Skutočne tí Luxemburčania sa uzavreli do nejakej ulity a nepustili tam nikoho. A tréner Weiss špekuloval, ako asi bude vyzerať herný prejav jeho prvého súpera a určite svojich hráčov pripravil najlepšie, ako vedel, ale nemal dostatok informácií, nemal tie data, ktoré potreboval. V odvete už ich mať bude a preto absolútne súhlasím s tebou a stotožňujem sa s tebou v tom, že Slovan jednoducho musí cez tohto supera postúpiť, aj keď vieme, že nevždy je to úplne jednoduché, bude hrať vonku bude hrať u súpera, ktorý má nahratý relatívne dobrý výsledok, ale v každom prípade tá kvalita je na strane Slovana a skutočne v tom druhom polčase to jednoznačne potvrdil. Trener Vice. nie všetkým fanúšikom Slovana sa páči vlastne ten herný prejav, aký trener Vice s týmom tvorí, hlavne doma, lebo je to naozaj postavené na kvalitnej defenzíve, na, na tom obranom, obranom šiku, aby to fungovalo, aby, te, aby ten tým dostával málo, gólov, čo sa nakoniec aj potvrdzovalo. A nebyť tých chýb, kiksov, brankára chovaná, sa tomu musíme vrátiť, tak, tak tá, fungovalo by to, možno, že by sa dalo povedať na 90-95% aj v tej Európe, alebo aj v lige v niektorých, v niektorých chvíľach. Ale dobre, však to už je za nami, ale ten, ten hovorím, ten prejav na, na, tie domáce zápasy je možno taký menej atraktívny a niekedy práve na to potom dopláca ten týmto menšou odvahou, ale vonku sa to otáča, lebo vlastne musí hrať, musí hrať super. A Slovan má tie breakové typy, či to bol predtým Green. Samozrejme, Barsegian, keď bol v najlepšej forme, ale určite nemôžeme závodnúť na Čavriča, ktorý dúfajme, že bude už do odvety pripravený na viac ako na polčas. A ako tréner Vaj sám povedal, možno to bola jedna z takých aj jeho chýb, že ho mohol použiť od začiatku, lebo dvojica Varsegian zmrhal, bola takmer neviditeľná. Ale možno, že to práve vyplynulo z tej malej podpory vlastne tých hráčov, tých ďalších, tých ďalších šikov, že nedostávali také lopty a toľko lopty, ako, ako, by mali mať. No. Čiže ja si aj v tomto smere si dovolím tvrdiť, že, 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 ten zápas, keď oni hrajú na ihrisku supera, bude vyzerať úplne, úplne inak. Tam bolo zaujímavé sledovať aj to, že ako rastie nervozita v rámci toho prvého polčasu. V podstate odštartovala to 34. minúta, keď tam padla prvá žltá karta, dostali ju Bajrič, potom podostávali žlté karty obaja Vajsovci, kapitán na ihrisku, tréner na lavičke, nasledovala ďalšia žltá pre Kankavu a vyvrcholilo to vlastne červenou pre Ďura Kucku a to celé v rozmedzi možno 12 minút. Čiže tam tá nervozita skutočne, ako by sa dala krájať a podľa mňa ten Jurov skrát, keď pohryzol súpera, bolo takým nejakým vyvrcholením. Ale veľa sa o tom rozprávalo, ja to považujem za najnegatívnejší okamih toho duelu. A viem si predstaviť, že tam mali našponované nervity, však tréner po zápase hovoril, že práve vládavaj sa a Jura Kucku musel brzdiť doslova pred tým duelom, že boli premotivovaní doslova, no a žiaľ Juro to neuniesol a urobil to, čo urobil. No, bolo spomenutý už taký ten jeden vtip, že trener Weiss povedal hráčom, aby sa zahrizli do súpera od začiatku, ale asi to nemyslel takýmto spôsobom, ako to Duro predvedol. Duro si určite sám najlepšie uvedomuje, že urobil strašnú somarinu, neskutočnú somarinu. On, nechcem strašiť, ale tamto môže naozaj smrdeť 6-8 zápasmi za, za takýto skrad. A ja som sa len čudoval, prečo, prečo, je okolo toho aj, aj počas toho prenosu, aj, aj chalani, však to bolo tak zreteľné, že ho proste hryzol, že mu, že mu rúpli nervy. Ten, ten, superov hráč si na neho zalahol a nechcel sa z neho postaviť. Čiže áno, no tak nevieš použiť ruky, no tak prvé, čo ti napadne, ale nemusel sa do neho zahryznúť až takým spôsobom, ako keď si dáš dobrý krvavý steak. Hej, dalo sa to nejakým posledný, iným spôsobom asi riešiť. Čiže, ale myslím si, že z tejto situácii už si to sám veľmi dobre uvedomuje, že to bol, že to bol, že to bol obrovský skrad. A čo si hovoril o tej nervozite, oni si ju na seba trošku, oni si to tak privodili sami, tí slovanisti. Nedarilo sa im, dostali gol z jedenáctky, čo samozrejme nikdy nepomôže. Skôr naopak, proti práve superovi, možno, že si mysleli, že v tom čase už budú vyhrávať 2-0, alebo teda pri tom najideálnejšom scenáre, že, že by to už takto mohlo vyzerať. No a im sa to vlastne absolútne nedarilo toto. Ešte aj tá hra vlastne bola na strane Luxemburčanov, by sa dalo povedať. Tam ešte bola taká tá ich trošku optická preváha. Takže tá nervozita pribudala, nakoniec to tréner Weiss zobral na seba, aby to strhol, a ako to robieva, že tam nakričal, vykričal a trošku usmeril rozhodcu, aby si to naozaj začal všímať, lebo tak keď si, keď si herne slabší, no čím si pomôžeš? No tak dohrávaním súbojov, trošku šľapaním po petách, trošku lezením na nervy, ale s tým sa takíto hráči skúsení musia proste vysporiadať, ako tam hľadať nejakú teraz barličku úrozhodcu a chodiť za ním a vyplakávať, to ideš sám proti sebe. V každom prípade hrali veľmi tvrdo Luxemburčania a teda nedarovali domácim absolútne nič. Hovorili sme o skrate Jurakucku, treba ale povedať, že prvý polčas priniesol aj jeden mimoriadný a veľmi krásny okamih a to keď kapitán Vladovajs rozohral fantastický priamy kop, ktorým vyrovnal na 1-1. Po zápase povedal, že už v podstate takýto gól raz dal. Bolo to v lige v minulej sezóne, čiže nebola to nejaká novinka. On presne vedel, ako to chce, ako to chce kopnúť a kopol to skutočne famózne. Opäť potvrdil, že je absolútnym lídrom Slovana a nielen v ofenzíve. Ale to bolo vidno aj po zápase, že chodil od hráča k hráčovi a snažil sa s úsmevom na tvári vliať spoluhráčom síly, sebavedomie a určite bude veľmi dôležitým, nielen teraz v odvetnom zápase, ale počas celej nasledujúcej sezóny. Tak Vlado je jasný líder tímu, to bez pochyby. Bude možno chvíľu, ale opäť trvá, tak ako sa zohrával s Čakvetadzem, tak ako sa zohrával možno s Kankavou alebo pro Skankavom na začiatku, tak teraz to bude musieť absolvovať s Toličom, bude to musieť absolvovať so Savidisom ale niektoré tie momenty naozaj v tom druhom polčase ukázali, že Savidis vyzerá byť nesmierne zaujímavý hráč a veľmi cenou posilou. A dokonca by to mohlo tak aj vyzerať, že by mohol plnohodnotne nahradiť toho Ďura napriek tomu, že tie skúsenosti tam, tam nebudú. Ale zase tam bude možno o to väčšia drávosť, o to väčšie chcenie, snaženie sa v tom zmysle, že sa musí, navyše keďže prišiel z Trnavy, tak sa musí tým fanúšikom predviesť. A vieme, že už v drese Trnavy to býval nepríjemný hráč pre súperov, nikdy si neodpustil nejaké tiež dohratie, nejaké takéto no, svinstvo, by som to trošku povedal, také, takéto v úvodzovkách, aby znepríjemnil, aby, aby ich znervoznil toho súpera. Ale navyše má ešte aj obrovský fyzický fond, vyzerá naozaj, že obeha veľkú časť ihriska. veľmi dobré videnie trávnika, veľmi dobré videnie priestoru, hry. A môže byť naozaj plnohodnotnou náhradou, ale áno, Vice bude číslo jedna a veľa bude závisieť vždy od toho, či bude zdravý, či bude môcť hrať, koľko minút bude môcť odohrať a či už za ten čas napríklad si slovám vytvorí taký náskok, aby ho mohli šetriť v ďalšej fáze tej, tej sezóny aj na ligu a na ďalšie, na ďalšie súboje. Uh, priniesol si taký pohľad na jedného z nových hráčov na Savidy sa mňa samozrejme zaujali aj ďalší, bol som veľmi zvedavý na Brankára, nového Milana Boriana, vrátil sa Kenan Bajrič, na to ja som bol osobne veľmi zvedavý, v akej fazóne sa po tých dvoch rokoch vráti, predstavil sa aj Marko Tolič, no a v zálohe je samozrejme aj Vimer, ktorý už v odvete hrať môže v prvom zápase, pre trese, ktorý dostal v rapide viedeň a nastúpiť nemohol. Čo sa týka brankára, Bajrič, on tam, Bojná, brankára Bojná. Boriana, mal tam v úvode takú neistú rozohrávku, ale potom si myslím, že bol jedna jedna rozohrávka ale... za je absolútne To je v poriadku, ako, bez debaty, to len ale teraz sa na to pozerá z iného uhla pohľadu, pre to čo sa tu dialo. V tej sekunde som si spomenul. No, ale na, ale naďakovaná, ale jedna... samozrejme že toto, toto je v poriadku, že je to brankár, ktorý môže byť svojimi skúsenosťami veľkou oporou a môže byť presne tým prvkom, ktorý v Lani Slovanu chýbal, tá istota v bráne. Bajrič, výborný výkon podľa mňa. Dva roky na tehalnom poli absentoval, teraz sa vrátil a myslím si, že v prvom zápase vedľa Kašiu podal veľmi spolahlivý výkon bojoval aj so zranením, pretože mal roztrhnuté obočie. Napriek tomu sa nebal bojovať v hlavičkových súbojoch, v osobných súbojoch. A keď nastúpil Tolič, tak nehral síce dlho, ale tam som videl veľké futbalové veci. V podstate nestratil loptu a aj ťažké situácie riešil futbalovo. Čiže za mňa tieto nové tváre sa hneď v prvom zápase ukázali v dobrom svetle. Ak máš odohraných, ak sa nemýlim, 77 zápasov za kanadskú reprezentáciu v ťažkých, v ťažkých dueloch určite, tak nemôžeš byť slavý brankár, samozrejme aj v Európe, ligu majstrov pochytané dôležité zápasy v skupinovej fáze, takže Borian bude určite veľkou, veľkou, oporou. Áno, ide s ním, ale aj to renome, že tú nohu má horšiu, že tá rozohrávka proste, ale tak v 30 koľkých? 5 tuším. Myslím, že 5 v rokoch už asi ťažko prerobíš toho bránkara a budeš chcieť od neho, aby teraz vedel robiť veci ako Deche alebo Neuer. Ale čo sa týka takej tej istoty a presne tie veci, ktoré Slovanu predtým chýbali niekedy, tie centre, lopty, streli z väčších vzdialeností, Vyko chcem sa po dovolenke, aby som sa trošku zo toho zase dostal, tak aj tie reakcie vyzerali všetko, že, že má absolútnu istotu. Čiže si myslím, že v bráne Slován bude mať kvalitu, Plus tam budú pripravení trnovsky s hrdinom ktorí si myslím, že už budú dostávať v lige a v pohároch čoraz viac priestoru, aby si slovám popri ňom naozaj vychoval a uvidí sa, ktorý z nich to nakoniec bude, aby si vychoval opäť kvalitného slovenského brankára, tak ako to napríklad bolo s tým Dominikom Grajfom. Bolo by to super, keby sa to pri Borianovi podarilo. Čo sa týka Bajriča, ja som bol vždy prekvapený, že vlastne ide preč, ale áno, bolo to potvrdené, tak sa to trošku šuškalo o tom a vedelo sa, že s Vajsom, trénerom Vajsom nemá najlepší vzťah, že si to trošku chala na začiatku pokašlal lebo vlastne túžili za bývalým trénerom Milančom, že tam, tam tá pokora mu chýbala a trošku rešpektu voči trénerovi Vajsovi, ale ako povedal tréner, vyčistili si skôl, stôl, sadlo, sadlo si to, Bayerich bez pochyby má obrovské kvality, stoperské to vždy potvrdzovalo, Nemal, ja si nepamätám, že by mal vyslovený nejaký slabý zase zápas. Čiže tam teraz, keď to nazveme také trio stopérov, Kaši a Bayerich a Vimer, môže byť obrovskou silou, keď vždy si jeden oddychne, tak si myslím, že ten tretí alebo ten ďalší dokáže plnohodnotne nahradiť. A nemyslím si, že Bajrič bude ako trojka, tam môže naozaj prísť také rotácii, že proste tí dvaja, ktorí budú mať najlepšiu formu, budú hrať v Európe a ten ďalší bude sa nabíjať zase v Slovenskej lige a bude to iba v prospech vlastne klubu z tehelného pola. No a čo, čo sa týka Toliča, presne ako si povedal, tam boli fantastické veci a toto on mal. Ak si najlepší hráč, bez pochyby, bez, proste, bez konkurenčia, najlepší hráč Slovinskej ligy, tak niečo, niečo vedieť musíš. A toto bude také, také, tak, také želiesko a môže to byť zaujímavý hráč aj na ďalší raz, na ďalší predaj a prestup pre Slovan, ale s tým, že ak odvedie rok, rok a pol, predbelá si ich dobrú službu a Slovanu pomôže. No dajme tomu do, naozaj do tej vysnenej skupinovej fáze ligy majstrov, nebojme sa toho, proste majme, majme veľké, veľké ciele, tak e, zaslúženie potom môže, môže sa posunúť ďalej. A kto tam bol ešte z tých ďalších hráčov, sa, vidy sa sme spomínali, to je určite zaujímavé, uvidíme ako bude s Blackmanom, ten e, teraz dneska skončil Gold Cup v Amerike, Panama prehralo vo finále, ale Blackman chýba po troch zápasoch, tak e, predtým hral. Čiže nemám žiadne informácie, či je zranený, alebo čo si prinesie, alebo či ho šetrili, alebo čo, čo sa tam dialo, lebo však dokonca bol kapitán v jednom z tých zápasov predtým. Tak dúfam, že tam nie je nejaké vážnejšie zranenie. Teraz, keď sa vráti na tehelné pole, lebo taký typ od ofenzívneho a odvážneho obrancu, ako Lukáš Pavšek, taký typ nie je, ale zase Lukáš má obrovské prednosti smerom dozadu tej, tej defenzíve. Tam je prakticky naozaj ťažko prekonateľný. Čiže vyzerá to na zaujímavé posily a ešte by sa tam jedna núkala do toho útoku, tou Malíkovi, lebo stále sa nevie, čo bude s Čavričom, stále je to otvorené, že môže Čavrič opustiť Bela si, bela si tým, skôr to vyzerá, že ho aj opustí. A presne taký typ, ako Dunajska chytila toho Mateja Trusu, by sa nesmierne Slovánu hodil. Či by to bol teraz Robert Polievka, alebo či sa s niekým dokáže ešte dohodnúť. Tajvo už nie, ten už je potvrdený, že ho prestupuje. Mimo Slovenska odchádza... Myslím, že do Rígy? Áno. Takže Slován musí hľadať, mal by teda hľadať, mal by sa posilniť ešte minimálne na, na poste toho takého, toho najvyššieho útočníka. No. Kto ma v tom zápase nepresvedčil, bol Barsegian. Nie prvýkrát som mal z neho taký pocit. Aj preto bol, mal šancu, treba povedať, že mal šancu, ale viac menej z môjho pohľadu neviditeľný. Nahradil ho v druhom polčase Čavrič a to bola úplne iná liga. Čavrič napriek tomu, že dlho nehral, bol po operácii, mal určite ešte aj kondičný rest, tak bolo ho vidieť, bolo ho cítiť, dostával sa do vynikajúcich príležitostí, minimálne dve volali doslova po góle a hoci ten gól nedal, tak samozrejme, ako náhle trošku ešte získa tej zápasovej praxe, tak môže z neho byť ten útočný killer, akým bol v uplynulej sezóne. Ja sa teším na ňo do odvety, som presvedčený o tom, že hrať bude od začiatku a že teda narobí poriadne vetry v luxemburskej obrane. Tak dúfame, že zdravotne vydrží, ono s tým členkom to nie je sranda. Takisto zase ako na obranu Barsegiana mal zlomeninu, aj keď už teda je dávnejšie od, od toho momentu, ale dostať sa náspäť do tej formy a do toho rytmu, hlavne, Počas tej prípravy chýba ti herná prax. Áno, už by som tiež očakával, že, že, by, že by tá forma u neho mohla byť lepšia, ale myslím si, že istý posun a istý návrat tomu, ako to predtým pred rokom vyzeralo, tam je. Už v príprave mal, mal celkom také odvážne, sebavedomé momenty. Aj tu, ale tak si povedzme, no nie je to ten Barsegian, ktorého sme poznali v tej najlepšej forme, to je bez debaty. Na zápase Slovan Esperanš bolo 14 470 divákov. Menej ako polovica bolo na zápase DAC Dunajská streda Dila gory. to je gruzínsky tým, ktorý teda preveril mužstvo Adriána Gulu. To bol tiež veľmi zaujímavý zápas, kde Dunajsko strečania do toho vleteli rovnými nohami, boli veľmi agresívni, silní na lopte, nebezpeční, rýchlo si vytvorili náskok dvojgólový, klopali na ten tretí gól, ale stal sa pravý opak, že v závere polčasu po reťazci chýb dostali z môjho pohľadu zbytočný gól na 1-2 a tento zásah veľmi výrazne ovplyvnil ďalší priebeh zápasu. Hoci ešte do polčasu mohol Kalmar z priamého kopu vyrovnať, trafil Brvno a aj po zmene strán si ešte Dunajsko strečania vypracovali niekoľko šancí. Ostalo to však 2-1, nehovoriac o tom, že v závere stretnutia mal Gale veľkú príležitosť dokonca na vyrovnanie, čiže z jasného zápasu, ktorý teoreticky mohol vyzerať na 3-0, mohlo byť aj 2-2. Ako si vnímal tento zápas? Opäť, bol tam taký, taký ťažší, ťažší vstup, e, možno, že Gruzinci zaskočili, zase tiež sa môžeme baviť o tom, že Gruzinská liga má svoju kvalitu, že Dunajsko-Strečania sa ťažšie do toho zápasu dostávali. Tam prišlo k nejakým odchodom presne ten Blackman Davis, a, aj keď ich nahradili hráči, ktorí už, ktorí už naskakovali v priebehu sezóny, takže úplne až taká zmena to nebola. Jediná najvýraznejšia bol ten Matej Trusa v útoku, kde ja sa priznávam, kde som hovoril mesiac, alebo po tom príchode, to nie je toľko, 2-3 týždne, čo sme mali takýto podkaz, že čo sa bude diať, že on predsa s Krstovičom hrať spolu nemôže. A ukázalo sa, že môže. A vynikajúco. Je tam stále tiež ešte predpokladá otázka, že či Krstovič ostane v Dunajskej strede a tým pádom by sa mohol posunúť na ten vyšší post, ale, ale bolo to naozaj vynikajúco sa na ňo pozeralo a keď mala Dunajska tú prevahu od tej 30. minúty, potom vlastne dala tie dva naozaj pekné góly, tak bolo radosť pozerať sa na nich, ako to funguje, opäť tá súhra Kalmar Káčer, Ramadán vynikajúci technik, dostal príležitosť od začiatku, zavďačil sa za to krásnym gólom a Krstovič s trusom musím povedať, že Všetko, čo smrdelo gólom, tak tam boli a to je práve to dôležité, že tí útočníci sú tam na to. Ako sa volá, kedy z... stiažoval tréner Weiss, že vlastne góly dávajú z tí nižšie postavení hráči a nie tí ofenzívni, tak tu nám bolo vidieť že sú to, je to vynikajúce nebezpečné útočné dúo a všetci budú mať s ním obrovský problém. A o to som rád, že Trusovi sa dári aj strelecky. Vlastne v oboch prípravných zápasoch strelil gol, v prvom dôležitom zápase Európskeho pohára strelil gol a bolo vidieť, že bola to chyba toho stopera, lebo si ho vlastne bral od chrbta, čo je základná chyba obráncu, on musí stať pred ním a nemôže... Tam, tam, sa ani nemal na čo vyhovoriť, ale to nás už nemusí zaujímať. Mal to proste trusa zľahčené a od Kalmára dostal milimetrový, milimetrový, center, milimetrový pas. Čiže pre neho už také pozície a takýto útočník pre neho nie je problém dať gól. Ale opakujem, bola radosť sa v tej chvíli pozerať na Dunajsko-Strečanov a preto bola škoda, že si spomínal, dostali ten gól, on sa ten útočník aj, aj dosť vytlačil z toho streleckého uhla. Mne už sa zdalo, že je vonku, že Petráš mu to dokáže vlastne celé zakrytú bránu aj sa roztiahlo, ako, ako, sa dalo. Nebol tam taký záber, mne sa zdalo, ako keby tá lopta dokonca možno ani nešla do brány, možno sa mýlim, ale naozaj Petráž urobil všetko, čo mal a nešťastne sa od tej ruky mu tá lopta vlastne odrazila tak do brány, že ju ho zachytiť, ale Trošku na jednu stranu smolný moment, ale áno, ako si povedal, boli tam, boli tam proste pása, že boli tam momenty, to boli obrovské chyby, ktorý sa, z ktorých sa musia oni poučiť, aby, aby k tomu neprichádzalo, lebo potom padajú aj takéto góly samozrejme. A mohli byť za to potrestaní dvojnásobne, keď v 7 minúte, myslím, že toho nadstaveného času úplne v poslednej, ich opäť tentokrát brankár zachránil, lebo to, to 2-2, do odvety s týmto superom by bol určite nepríjemný. Keď si zoberieme všetky tie tri výsledky, boli sme v tých prvých predkolách zvyknutí na to, že slovenské týmy dávali superom 3-0, 4-0. Skôr sa bavilo o tom, že či to prekoná možno 5-6 golovú hranicu. Dnes máme dve víťazstva, tesné 2-1, za obidve sme nesmierne šťastní. No a tá remiza, kde sa možno, že najskôr čakalo, že tam bude víťazstvo na tom teholnom poli 1-1, si myslím, že určite nemôžeme hodnotiť ako dobrý výsledok ale ako sme spomínali myslím si že myslím si že to bude mať dobrý koniec uh... Ja som bol tiež zvedavý v podstate na tú spoluprácu Trusu s Krstovičom, ešte sa k tomu vrátim. A Krstovič ma prekvapil niečím takým, čo som úplne u neho nebol zvyknutý, že skutočne doplňal, alebo respektíve veľmi aktívne podporoval e, toho Trusu, ale čo chceme vyzdvihnúť, chválime, tak pochválme aj Ramadánov fenomenálny gól, to bola, to bola technická nádherná strela ktorá bola podľa mňa ozdobou toho zápasu, toho stretnutia a len vyšperkovala Ramadánov výkon. Tak v prvom rade Káčer, opäť tak ako mal Kalmar obrovský podiel na trusovom gole, tak toto bola od Káčera výborná načasovaná lopta, lebo niekto si povie no, dať kolmu a ešte napraváka, že, ale aby mu to presie do toho behu sadlo tak, aby to tou dokázal, dokázal takýmto spôsobom hovorím, zatočiť a tráfiť, nechytateľne tráfiť, tak to je podiel obidvoch tých hráčov. A ten cel, celá tá akcia od, z vlastnej polovice bola rýchla, ak sa nemeli možno na 4-5 dotykov cez 4 hráčov, čo je fantastické, fantastická akcia. Takto má vyzerať presne moderný futbal s takýmto zakončením. Rovnakým výsledkom 2-1 zvýťazila mm. aj Žilina nad Levadiou Talín. No, to, čo predviedla Žilina, tak to nebola maličkosť, hlavne v úvode stretnutia. Prvá minúta Kaparalik šanca, tretia minúta Jambor Narusnáka po jeho strele roh, priamo z rohu. Potom Jambor mieril tesne vedľa v 7 minúte veľká šanca a takisto v 7 minúte prvý gol David Ďuriš, Žilina sa zakúsla do súpera tým správnym spôsobom a teda pomerne rýchlo si vytvorila náskok a mohol byť teda aj výraznejší. Škoda, že potom ďalšie šance, ktoré si Šošoni vytvorili, ostali nepremenené. Tak tam bol fantastický výkon Brankára a estonského týmu a postupne sa dalo očakávať. tréner Hinek to tiež spomínal, že vlastne oni to mali nastavené práve tým, že chceli čo najskôr rozhodnúť ten zápas, vytvoriť si ideálne dvoj-trojgólový náskok alebo teda čo najvyšší náskok, aby odskočili tomu superovi, aby mu to stiažili, aby ho svojím spôsobom znechutili. Žiaľ, strelila teda, Žilina iba jeden ten gól, nádherný po fantastickom vysunutí prebratí a, a po hotovej strele, to klobúk dolu. Ale presne ako si povedal, že Žilina tam mala dve, tri tutovky, hlavne Kaprálikovi to chytil bránkar z ľavej strany, ideálna lopta, na nejakých 7 metrov, na peťku, na hranicu a ten Brankaro, no bol trafený, tak by som to povedal, to ani, on sa opäť rozťahol sa, žiaľ, to malo, to bol, to bol čistý gól, ale nebola to úplne samozrejme jednoduchá záležitosť, ale vynikajúca akcia opäť Žiliny a vynikajúci zákrok brankára, čiže, čiže tam môžu Estonci ďakovať svojmu brankárovi, že to dlho bolo iba 0-1 a potom už, dajme tomu, no, či to priznáme, Estonci majú súťaž jar, jar jeseň. Čiže oni majú polovicu súťaže približne, polovicu sezóny. No, pre nich sa momentálne hrá tých 90 minút jednoduchšie. Pre tým, ktorý musel absolvovať prípravu a chýba mu ešte tá zápasová herná prax, tých súťažných zápasov, samozrejme to nenahradia tie prípravné zápasy, tak je to o to komplikovanejšie a to sa nakoniec aj potvrdilo. A opäť poviem, za, zaplať pán Boh za ten gól na 2-1, lebo mohlo to skončiť aj naopak. Želi má mladý tým, bavíme sa o tom prakticky pravidelne a práve tá nevyzretosť alebo neskúsenosť spôsobila aj v tomto prípade vyrovnávajúci gól. Mario Saver veľmi nešťastne zasiahol loptu a v podstate ako natáckejú ponúkol hráčovi Talinu Agiri vyrovnal na 1-1 a to tiež svojím spôsobom veľmi výrazne zasiahlo do toho zápasu. Žilina sa snažila a potom až v 94. minúte, z pokutového kopu strhla to víťazstvo na svoju stranu. Aký odkaz to môže byť pre mladé mužstvo, že teda na jednej strane dostanú lacný gól, ktorý veľmi mrzí, ale na druhej strane, keď už niekde v hlavách kalkulovali s nerozhodným výsledkom, dokázali tú výhru zlomiť na svoju stranu a do odvety idú v lepšej východiskovej pozícii. To sa ukáže. Vlády tým môže, môže na to zareagovať obidvoma spôsobmi, ale to, čo predvádzal na ihrisku tým Žiliny, tak si myslím tiež, že mal by tohto supera zvládnuť. sa týka Salera, v tom momente on bol presvedčený, že to chce riešiť konstruktívne. Keby tam bol obránca alebo defenzívny hráč, tak tú loptu 100% od hlavičku je čo najďalej preč. Či ju posunie za seba, či ju posunie pre 16. Bolo to tam na hranici tá lopta by sa dostala opäť ďalej o nejakých 5, 6, možno 8 metrov, 10 metrov z toho nebezpečného priestoru. Žiaľ, Sávera napadlo prvé, riešiť to konštruktívne, čo v tej chvíli nebolo, sa ukázalo, teda samozrejme, že to nebolo šťastné riešenie, ale viem, že aj v Žiline, ale aj v ďalších tímoch to proste tých konštruktívnych hráčov nútia. Aby, to tá, aby sa proste o to pokúšali, lebo videl, že on okolo seba, tých 3-5 metrov, v tej chvíli proste mal ten priestor na to, aby to mohol, keby to prebral na tie prsia tak, ako to chcel. No, nie, Ronaldinho nedokázal si to položiť na to rameno, tak ako to vedel, vedel hádam iba tento Brazilčan. A dopadlo to takto, ale zase to hovorím, no, dúfajme, že to nebude stáť žilinu, žilinu postupu, aby to obrovská škoda, lebo mne sa, mne sa, páči, keď sa tí hráči o niečo takéto pokúšajú a proste nie len bezľavo odkopávajú, e, š, robia šialenosti v 16 -ke úplne zbytočne, keď nemajú okolo seba hráčov. Čiže dúfam, že sa to potom nejako nepodpíše. A naopak, čo sa týka toho momentu, tretia minúta nadstaveného času, tiež chcem vyzdvihnúť e, rozhodnutie rozhodcu. Na, európske pomery, na naše pomery, fantastické riešenie situácie, kedy tam bolo zjavné faulovanie žilinského ofenzívneho hráča. ten nedokázal tým pádom tak dobre zakončiť, aj keď tú výhodu dostal. A na prekvapenie asi všetkých aj nás, lebo nie sme na to zvyknutí, že Kuške keď raz rozhodca dá výhodu až vôbec nie v 16. -ke tak on sa k tomu momentu vrátil, tomu priestupku, jednoznačne ukázal na pokutový kop, dal žltú kartu a Širina dostala, ani nechcem povedať, že krásny darček, lebo proste bolo to absolútne zaslúžený, zaslú, zaslúžený darček. ale to, to no neskutočný, neskutočný rešpek a teda naozaj fantastické rozhodnutie rozhodcu. Máme za sebou prvé zápasy, čakajú nás odvety, ak by sme si mali zaprognozovať ja možno vyslovím veľmi odvážny názor, ale napriek domácej remíze 1-1 u mňa najväčším favoritom na postup Slovan. Z našej trojice samozrejme vidím tam, vidím tam veľký potenciál u všetkých troch tímov, ale ten Slovan si jednoducho neviem predstaviť, že by s týmto súperom nepostúpil. Uh, streda, to bude mať v Gruzínsku veľmi ťažké, ale teda ukázala v prvom zápase, že má všetky predpoklady na to, aby prehrala toho súpera, aby bola lepšia a aby minimálne teda vybojovala taký výsledok, ktorý ju posunie ďalej. No a Žilina, pokiaľ bude hrať ten svoj mladícky, behavý, odvážny futbal, nevidím najmenší dôvod, prečo by nemohla postúpiť takisto ďalej. Čo sa týka toho rozdielu tých tímov, vždy tak asi najväčšie naozaj medzi Slovanom a Luxemburským, Luxemburským tímom, že tam by tá... A hlavne tá skúsenosť. Ak niečo chýba chýba Žiline a aj Dunajskej, tak sú to skúsenosti v európskych pohároch. A také skúsenosti, aké nábral Slovan aj nielen ale v minulej sezóne, ale aj v minulej sezóne sa dostal až do jarnej časti vyraďovacej, ale aj v predchádzajúcich rokoch, kedy vlastne hral e, skupiny, a dlho sa držal v tých európskych, <coughs> v európskych súťažiach a toto týmto týmom chýba. Čiže ja dúfam, že už ale nabrali aspoň z časti a to sebavedomie hlavne nabrali tie týmy a dôležité tiež je, že sa nerozpadli tie kádre. To by mali ešte skomplikovanejšie a ešte zložitejšie. Aspoň tréner Gula už, už v minulej sezóne ukázal potenciál, že robí obrovský postup a robí to nielen smerom pre Slovenskú ligu, ale aj pre európske súťaže. Tie skúsenosti má z, z Plzne, nech to dopadlo akokoľvek, z Polskej ligy, čiže, čiže tam e, si myslím, že, že on je určite obrovský stratek, rovnako ako tréner Weiss, že to, to mužstvo dokáže perfektne pripraviť na, na tú ťažkú horúcu pôdu v Gruzínsku a tiež si myslím, že by to tými, nakoniec tými takými skúsenostiami, že tí hráči sú takí starší, vyzretejší, tak by to mohli zvládnuť. Pri Žiline je to nevyspytateľné. Pri mladých chalanoch, ale vravím skôr, prišiel tam aj myslový z toho Aberdeenu, potvrdil, ukázal, že má pevné nervy, čo je tiež dôležitý moment a dôležitý ukazovateľ pre trénera, že ak by sa to malo takto nejako lámať, že tam nakoniec vie ten tréner poslať, poslať z kvalitných hráčov, aby to v tom mestonsku zvládli, lebo určite Estónci sú a, a dajú sa prejsť. Ešte by som sa vrátil k jednému momentu, ale čo sa týka aj divákov, aj v Žiline bola fantastická návšteva, 3800-3900 divákov. E, tí hráči sami povedali, že aký je to obrovský rozdiel, že na Ligu tam moc, moc ľudí nechodí, že je to obrovská škoda, ako im to veľmi pomáha. Dunajskej strede 6000 nemali síce vypredané, ale nes samozrejme hneď sa pochválili pred zápasom tým, že majú predaných rastolko pernamentiek ako Majster. Takže zase tento odkaz, ale my sa hovoríme, mne ja sa tieto odkazy páčia a naopak Slovaní ste boli sklamaní, že majú predaných iba 1700 pernamentiek, ale aj ten moment z toho záveru zápasu toho chuligána, ktorý vlastne sa rozhodol, že ide pomstiť Belasich, môže byť jeden z práve z tých ukazovateľov, prečo ľudia si na Slovan zatiaľ stále sa boja kúpiť pernamentku. No kúp si pernamentku na na tým, na, na európsku súťaž, tak ako sa im to už raz stalo, na skupinovú fázu, ak ti zavrú ihrisko domáce na 2-3 zápasy. A tam boli veľmi atraktívni superi vtedy z Portugalska, z Anglicka. Uh, braga, však to, to je už jedno. Uh, toto musí si Slován ešte sám vyriešiť, vysporiadať. A nie, že aby sa... To sa nemôže stávať, to sa nesmie stať toto. Lebo aj nie len za, už to, že Kúcka dostane tvrdý trest, ale mám obavu, že Slován aj za toto bude píkať a môžu mu zavrieť buď pri najlepšom poviem, no, aby sa mu to stalo, že iba tribúnu. Ale dúfajme, že to bude nejaké zase len pokutano iba. Ale aby sa zase nestalo, že na jeden, dva zápasy Slovanu zase záveru štadión. Veď to, je, to by bola strašná katastrofa a obrovská škoda. To sú príjmy, ktoré nedokáže Slovan momentálne ničím nahradiť. Budeme samozrejme sledovať nielen to, ako dopadne táto v úvodovkách kauza, ale budeme sa predovšetkým tešiť na zápasy, ktoré čakajú našich pohárových zástupcov a verím, že takto o týždeň sa budeme baviť o troch postupujúcich. Bodaj by sme sa bavili už potom aj smerom k Trnave o štyroch, ale aby to tam ešte dovtedy nejako tie týmy vydržali, ale určite vravím, všetky, tri, tý, všetky tri týmy majú na to, aby postupili a myslím si, že Cítim že, cítim, že sa to zvládne. Aj tie prvé zápasy ukázali, že by sa to malo dať zvládnuť. Tak Bodaj by si mal pravdu. O týždeň sa stretneme znova. Zatiaľ dovidenia. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.